Košická župa očkuje už aj v teréne. Prvé vakcíny mobilnej očkovacej služby dostali klienti v zariadení Oáza Nádej pre nový život. Zemplínske múzeum v Michalovciach pokračuje v rekonštrukcii. Prečo tu plánujú pestovať exotické rastliny? Košický samosprávny kraj je opäť bližšie k vybudovaniu zemplínskej cyklomagistrály. Memorandum o spolupráci s krajom podpísalo 8 obcí. Košický samosprávny kraj začal s očkovaním proti koronavírusu priamo v teréne. Župa takto bude očkovať prostredníctvom mobilnej očkovacej služby, ktorej prevádzku spustili v stredu 21. apríla. Ako prví boli takto zaočkovaní klienti útulku a nocľahárne v Bernátovciach. Zriaďovali sme ich kvôli tomu, aby sme dokázali zabezpečiť očkovanie aj skupinám, ktoré nedokážu pracovať či už s prihlasovaním sa na očkovanie, prípadne sú i mobilní, majú problémy sa dostaviť do očkovacích centier, ktoré teda sú iba vo veľkých mestách v súčasnosti. Sú určené hlavne aj pre vekové, staršie vekové skupiny, kde sú typo pacienti aj polymorbidní, čiže aj presun, aj keby ho mohli si zabezpečiť, bol by pre nich náročný, alebo zdravotne by to nemuseli zvládať, tak práve pre tieto skupiny sme vytvorili mobilné očkovacie jednotky alebo týmy, ktoré budú chodiť v našom košickom samosprávnom kraji práve k týmto občanom a budú ich očkovať. Kraj sa pre očkovanie v tomto zariadení rozhodol aj preto, že sa tu nachádza 259 klientov, ľudí bez domova, ktorí majú sťažený prístup k vakcínám a často sa sami nedokážu na očkovanie ani zaregistrovať. Mobilný očkovací tím tu zaočkoval približne 100 klientov, ktorí mali o vakcínu záujem. Ja som veľmi rád, že sa tu očkuje a že to je taká dobrá známka spoločnosti, alebo aj županovi všetkým ďakujem, pretože pomáhaš slabším, alebo pomáhaš druhým, najviac pomáha sebe. Spoločnosť rastie, keď rastieme všetci. Nemôžeme rásť jeden bez druhého. Bohatší proste nemôžu bohatnúť, alebo byť šťastný a vedľa neho chudák zomiera. To znamená, že tí ľudia zachraňujú im životy, ale chránim aj seba, pretože prví, ktorí chodia po košoch, ktorí roznášajú proste choroby, sú vlastne títo ľudia, lebo nemajú kam. Ich domov je ulica. A my po tej ulici chodíme a stretávame sa. Takže myslím, že musíme všetci sa chrániť, alebo chrániť iných a chránime aj seba, celú spoločnosť. Košická župa bude v prvej fáze mobilnou očkovacou službou očkovať klientov v zariadení sociálnych služieb, kde má kraj aktuálne zaočkovaných prvou dávkou vakcíny 58% všetkých klientov. Košický samosprávny kraj uvažuje na začiatok so 4 výjazdovými týmami alebo jednotkami, ktoré budú chodiť smerom od Košic, 2 týmy na západ a 2 týmy na východ. Samozrejme podľa potreby budeme a počtu vakcín budeme tieto týmy rozširovať. Na rad by ďalej mali prísť aj ostatní seniori, či ľudia so zníženou mobilitou a ľudia z marginalizovaných komunít. Košický samosprávny kraj začal s realizáciou ďalšej etapy rekonštrukcie Zemplínskeho múzea v Michalovciach vo februári tohto roka. Kontrolný deň, ktorý sa tu v apríli uskutočnil aj za prítomnosti predsedu Košického samosprávneho kraja Rastislava Trnku, priniesol pozitívne správy. Opravy napredujú a nespomalila ich ani aktuálna pandémia. Vďaka tomu by mal byť priestor zimnej záhrady múzea vynovený do začiatku letných prázdnin. Momentálne sa nachádzame v zimnej záhrade, ktorú využívali starajúci na pestovanie exotických rastlín. Ja som sa aj pani riaditeľky hneď spýtal, že či vlastne aj my tu budeme mať nejaké exotické rastliny. Tak som dostal prísľub, že nejaké tu budú. Ja verím, že bude táto zimná záhrada pekne doplňať Zemplínske múzeum a všetky ponuky služieb a funkcií, ktoré Zemplínske múzeum má. Touto zimnou záhradou rozšírime tieto služby a funkcie, keďže chceme túto zimnú záhradu prenajímať aj pre súkromné spoločenské a kultúrne udalosti a akcie. Ja verím, že nielen Michalovčania, ale aj Zemplínčania budú veľmi radi, ak budú môcť využívať takýto priestor, obzvlášť ak ide o historickú budovu novo zrekonštruovanú. Do majetku Košickej župy sa zimná záhrada dostala v roku 2016 v zlom stave, ktorý si vyžadoval rekonštrukciu.
Na tento účel kraj vyčlenil viac ako 260 000 eur z krajského rozpočtu. Aktuálny stav je vlastne, každý, kto uvidí zábery, takýto. To znamená, momentálne sa mení strešná krytina, rekonštruujú sa vlastne vnútorné omietky alebo vnútorná ako keby stena a zároveň by sa mali o pár dní osádzať nové okná, ktoré by mali vyzerať presne takisto, ako to bolo, tomu bolo niekedy pred vyše 100 rokmi, avšak samozrejme s novými energetickými štandardmi. Zároveň sa bude osádzať nová technológia, bude tu podlahové vykurovanie, čiže naozaj tento priestor bude dôstojným miestom na rôzne kultúrne a spoločenské udalosti a ja sa teším na jeho otvorenie. V rámci ďalšej etapy rekonštrukcie Zemplínskeho múzea v Michalovciach župa obnoví aj budovu galérie. Tu čaká výmena okien, dverí či oprava a prestrešenie schodísk. Budova poslúži na kancelárske účely ako aj centrálny depozitár múzea. Kraj na túto etapu vyčlenil 120 000 eur. Pandémia koronavírusu okrem mnohých negatív má aj svoje pozitívne stránky. Viac sa hýbeme, športujeme a trávime čas pobytom v prírode. Aj preto sa napríklad bicykle stali už druhý rok po sebe nedostatkovým tovarom a sú takmer vypredané. Košická župa nezaháľa a poteší všetkých cyklistov tým, že je opäť bližšie k vybudovaniu Zemplínskej cyklomagistrály. Tá vytvorí cyklistický okruh okolo Zemplínskej Šíravy s následným prepojením Zemplínskej Šíravy s Tokajskou oblasťou. Najbližší krok bude obstaranie projektovej dokumentácie na túto časť cyklocesty Založice Lúčky. To by malo prebehnúť v najbližších týždňoch, potom bude chvíľku trvať, kým sa táto projektová dokumentácia vypracuje a nasledovať bude obstarávanie dodávateľa tejto stavby. No a následne bude prebiehať realizácia, teda výstavba tejto časti cyklomagistrály okolo Zemplínskej Šíravy. Veríme, že sa to stihne ešte tohto roku. Spoluprácu pri realizácii cyklomagistrály podpísal predseda Košického samosprávneho kraja s 8 obcami. Spoločne sa dohodli na príprave projektovej dokumentácie, realizácii i následnej údržbe cyklistickej infraštruktúry. Ja si myslím, že bolo by to veľmi dobré, pretože určite nielen pre našich občanov, ale aj pre návštevníkov širokého okolia. No a obec určite by zvýšila na tej svojej atraktivite, prišlo by to viac ľudí a najmä z toho dôvodu, že kým severná časť je rekreačná oblasť, my tu dole na južnej strane Šíravy, my sme vlastne zátopová oblasť a bohužiaľ ten rekreačný cestovný ruch sa tu rozvíjať nemôže, takže aspoň takýmto spôsobom by určite obec získala. Projekt Cyklotras na Zemplíne počíta aj s vybudovaním prístrežkov s vybavením pre cyklistov či sadovými úpravami pre zatraktívnenie prostredia. Cykloturistika je stále čoraz viac obľúbená a okolie Zemplínskej Šíravy poskytuje ideálne podmienky pre cyklistov a cykloturistov. To znamená, že výstavba tejto cyklotrasy je veľmi kľúčová, čo sa týka podpory cestovného ruchu. Ľudia, ktorí tu budú ubytovaní na Zemplínskej Šírave, môžu na bicykloch cestovať a jazdiť aj na Morské oko a v okolí do Michaloviec, kde už tiež mesto Michalovce začalo s budovaním cyklotras. V prvej etape župa plánuje vytvoriť cyklistický okruh okolo Zemplínskej Šíravy, dlhý približne 32 kilometrov. V druhej etape by malo dôjsť k prepojeniu Zemplínskej Šíravy s Vinohradníckou oblasťou Tokaj, celkovej dĺžke viac ako 42 kilometrov.